Dominika, čo si myslíš o ICC certifikátoch? Kravina. No takto to vyzerá, keď sa do jachtingu zavrta fitness influencerka, ale v podstate má pravdu. ICC nie je samotná licencia. Je to niečo iba ako certifikát, že licenciu máš. Čiste teoreticky by ti ICC mohlo pomôcť v krajine, ktorá je tak hrdá sama na seba, že nič iné ako ich vlastné neuznávajú. Napríklad také Francúzsko, ktoré však túto rezolúciu neprijalo. Ale často vie ICC vyžadovať. Ak máš však seriózne získanú licenciu a neprišla ti poštou z Poľska, ktoré tiež rezolúciu neprijalo, nemusíš to veľmi riešiť. Nestretol som sa zatiaľ s tým, že by slovenskú licenciu niekde neuznali. Pri dokladoch RMIA, ak nie si britský občan, by to mohla byť ako taká rana istoty. Chorvátskemu preukazu by to nápomocné tiež mohlo byť. No určite by som sa držal obmedzení, ktoré daná licencia sama o sebe má. Ak však mám správnu informáciu, a myslím, že mám, ICC môže vydať úrad iba svojmu rezidentovi. Takže, ak máš slovenskú licenciu, asi Slovák, vydať ju dopravný úrad Slovenskej republiky. Ak máš papiere z inej krajiny, skúsi to môžeš, no nie som si istý, či ti to uznajú. Keď riešime pre niekoho jachtu v nie bežnej krajine, vždy vopred preveríme, či klientové oprávnenie bude akceptované. Nezabudni však, že loď nevedie licencia, ale ty a tvoje skúsenosti a znalosti. Môžeme už ísť, nudím sa.